tom dnes dáva sa niesť. Kristus Spasiteľ je tu, Tešiteľ sveta je tu. Tichá noc, svätá noc, nežná tvár, lásky žiar, božský rozsieva v jasličkách tam. Bije záchranná hodina nám. V tvojom zrodení Boh Syn, Ježiško, láska, Boh Syn. Vážení návštevníci a priaznivci Oravského múzea, ďakujeme vám za vašu návštevu v roku 2024 a už sa na vás tešíme v roku 2025. Želám vám pokojné a milostiplné vianočné sviatky, nech sú plné pokoja a radosti a nech je každý nový deň pre vás požehnaním.